Na úpetí Malých Karpát, tam, kde to vyzerá, že pohorie už končí a predsa nekončí, leží obec Smolenice. Miesto, ktoré má návštevníkom čo ponúknuť. Zaujímavá je jeho história, okolitá príroda aj tradície. Dnes vás pozývame na prechádzku touto jedinečnou lokalitou. Samotný názov obce pochádza od slovesa smoliť, teda vyrábať smolu, čo bývalo významným zdrojom obživí tunajších obyvateľov. História Smolenic siaha až do doby železnej, o čom svedčí keltské hradisko Molpír. Dominantou obce je však Smolenický zámok. Pôvodne stredoveká pevnosť, ktorá chránila obchodné cesty, bola v 20. storočí prestavená vďaka grofovi Jozefovi Pálfimu do romantického slovu. Dnes je nielen múzeum, ale aj sídlom Slovenskej akadémie vied a konajú sa tu medzinárodné konferencie. Zámok je i priestorom pre rôzne podujatia pre deti, ako napríklad Zakliaté kráľovstvo. Zámok obklopuje rozsiahly anglický park, ktorý patrí medzi najkrajšie na Slovensku. Vďaka nemu je obľúbeným areálom pre oddych. Na okraji zámockého parku sa nachádzajú pozostatky židovského cintorína, ktorý pripomína kedysi prítomnú židovskú menšinu v Smoleniciach. Cintorín pri kostole Narodenia Panny Márie zdobí rodinná kaplnka Pálfiovcov. Dejiny obce sú späté aj s ďalšími významnými osobnosťami, ako napríklad Štefan Banič. Narodil sa v Smoleniciach, no začiatkom 20. storočia odišiel za prácou do USA, kde v roku 1913 konštruoval funkčný padák. Je pochovaný na cintoríne v Smolenickej Novej Vsi. Smolenice sú bránou do Malých Karpát. Očarujúca je Hlbocká dolina so svojím občasným vodopádom, ktorá je prírodnou učebnicou geológie. V jej stenách môžeme nájsť dokonca skameneliny, ale aj Lurdskú kaplnku. Súčasťou Smolenského krasu je jediná sprístupnená jaskyňa na západnom Slovensku, jaskyňa Driny. Má bohatú sintrovú výzdobu, vytvorenú usadeným a sfarbeným vápencom. V okolí Smolenic nájdete vzácne rastliny a chránené druhy živočíchov. Na Smolenickom zámku začína aj cesta na Záruby, najvyšší vrch pohoria. Môžete ju spojiť s návštevou Havranej skaly a Havranice. Popri prírodných krásach a bohatej histórie Smolenic môžu turistov osloviť aj miestne tradície či chute.
Podujatia obce ako jarmok alebo hody sú dobrou príležitosťou ich bližšie spoznať. Mužskou speváckou skupinou Záruby, vašimi známymi. Na nich sa tešíme naozaj všetci, už sme otvárali s nimi jarmok. Po výlete si môžete zájsť na Medovinu do areálu oceňovaného výrobcu včeloviny, ktorý má v ponuke vlastné receptúry. Medovú kaviareň a včelárskú záhradu iste ocenia deti, milovníci zákuskov a kveteny. Spoločnosť Včelovina taktiež ponúka prehliadky procesu výroby vo vlastných priestoroch, kde sa o produktoch dozviete rôzne zaujímavosti.